Ahojte, ja som Savča, toto je moja kamarátka Sima a dneska budeme natáčať video challenge. Škoricový challenge. No, lepšie povedané, takže otvoríme si onu, hej. No dávaj, Paťa. Som ti dala ovoc asi. A ty si daj tak. Do Boha, vydrž. Počúvajte aj môj. No, takže ideš? Nie, počkaj. Ja som bojím. Poď bližšie. Nedávaj tam tie prsty. Nie. Nie. Dobre, hej. No dobre, dávaj. Otoč sa tam do piči. No dobre, 3, ale vážne. Bože, dávaj. Poď. To som nečakala. Fuj. Fuj. Stáť si do grča. Fuj. Nemám hnutienku. Takže ak sa vám toto video páčilo, Dajte like. alebo nás odoberajte, aj komenty potešia. Ahojte.